Tešila si sa do školy? Nie. Nie, a prečo? Neviem. Bola si radšej doma ako v škole? Áno. A kamaráti ti nechýbali, spolužiaci? My sme sa vydali na ihrisku. A to ti stačilo? Nemuseli ste sedieť v škole? Nie. Tešil si sa do školy? Nie. A prečo? Nechýbali ti kamaráti? Ty hej. Tešila si sa do školy? Áno. A na čo si sa najviac tešila? Na moje dve najobľúbenejšie kamarátky. A nejaký predmet? Na slovenčinu. Tešil som sa na matematiku a na chalanov. Na kamarátov. Aj na nejaký predmet, alebo? Aha, na výtvarnú, ak bude. Tešil si sa do školy? Áno. Na čo najviac? No, neviem, na všetko asi. Na všetko? Na kamarátov aj na nejaký konkrétny predmet? Áno, asi tak na matematiku. Na spolužiakov. A žiadny predmet? Tiež vytvárená, možno matika. A je to tu. Od pondelka 1. júna základné a materské školy opäť po 2,5-mesačnej pauze kvôli koronavírusu otvorili svoje brány. Napriek tomu, že tento nástup do škôl bol dobrovoľný, v Senici zasadlo do lavíc viac ako 73% žiakov a do materských škôl prišla viac ako polovica detí. Vyučovanie bolo obnovené na základných školách pre žiakov 1. stupňa a 5. ročník 2. stupňa. Do školy prichádzali deti rozdelené do jednotlivých ročníkov v presne určenom čase a v niektorých školách museli použiť aj rôzne vchody, aby sa nestretávali v jednom priestore viacere naraz. Pri vstupe do budovy školy museli mať na tvárach rúška a dodržiavať odstupy. Po tom, čo im bola zmeraná teplota a odovzdali prehlásenie o bezinfekčnosti, mohli vstúpiť do budovy. Tam si museli hneď po príchode vydezinfikovať ruky pripraveným dezinfekčným prostriedkom. Podobné prísne bezpečnostné a hygienické opatrenia musia dodržiavať zamestnanci a deti v materských školách a rodičia, ktorí deti do škôlky privádzajú. Materská škola v Senici tiež musela zabezpečiť dostatok dezinfekčných a čistiacich prostriedkov či bezdotykové teplomery pre všetky svoje elokované pracoviská. Rúška pre zamestnancov materskej školy zaobstaral krízový štáb z vyššieho územného celku. Štíty sme zabezpečovali teda cez pána Tesaríka, ktorý nám 40 kusov daroval pre našu organizáciu. Čiže touto cestou sa musím veľmi pekne poďakovať za takéto gesto a za takúto solidaritu, ktorú vlastne preukázal. Prevádzka materskej školy je od 7 ráno do 4 po obede. Riaditeľka materskej školy Renáta Rísková vyjadrila spokojnosť s priebehom nástupu počas prvého dňa. V každom z 8 alokovaných pracovísk si organizáciu príchodu do škôlky riadili zástupkyne a učiteľky. Ich prácu uľahčili aj samotní rodičia, ktorí disciplinovane čakali pred vchodom a mali so sebou všetky potrebné dokumenty. Ráno sa merá teplota deťom, keď je všetko v poriadku, je prevzaté do škôlky. Rodič sa minimálne zdržuje v šatni, maximálne 10 minút, ale si myslím, že už teraz, keď sa nebudú tieto papiere vyplňovať, takže to bude plynulé, tam by problém žiadny nemal byť. Problém vidím v tom, že privádzali a teda odvádzali deti starí rodičia, čo teraz nie je prípustné. Je to prípustné len vtedy, že teda privádzať a odvádzať deti zo škôlky si môžu len osoby, ktoré žijú v jednej domácnosti. Takže v tom bol značný problém a teda toto troška sťaží aj tie podmienky pre rodičov, ale bohužiaľ budú si to musieť zabezpečiť tak, aby to zvládli. Do materskej školy boli na mesiac jún prijaté všetky deti, ktoré boli záväzne prihlásené v čase, kedy bolo toto prihlasovanie vyhlásené. Máme 307 detí, 23 tried, po 15 detí samozrejme, kde sme teda museli zabezpečiť aj prevádzku, teda aj pedagogických a nepedagogických zamestnancov. Napriek tomu, že máme ľudí v rizikovej skupine, musím povedať, že značná časť do práce nastúpila. Touto cestou sa im chcem veľmi pekne poďakovať, že sa nezlakli a že teda napriek tomu, že sú v tej rizikovej skupine, do práce nastúpili. No, niektorí nenastúpili. Prevádzku sa mi podarilo zabezpečiť s tým, že jednu pedagogickú zamestnankyňu máme z centra voľného času, ktorá dobrovoľne prišla pracovať teda do materskej školy. Inak všetko je zabezpečené. Nastúpilo mi 47 pedagogických zamestnancov. Nepedagogickí zamestnanci nastúpili všetci aj z rizikovej skupiny. Materská škola zároveň spustila aj prihlasovanie detí na júl a august. Ja musím aspoň mesiac pred začatím letných prázdnin vyhlásiť to relokované pracoviská vlastne prevádzku, ako bude škôlka fungovať. Samozrejme na júl a august máme troška menší počet detí prihlásených ako na jún. No rozdiel je v tom, že v júni sme
zobrali, alebo teda umiestnili všetky deti, lebo sme otvorili všetky alokované pracoviská a zobrali sa všetky deti, ktoré boli závesne prihlásené. Na júl a august musím povedať, že teda budeme tie skupiny troška triediť. Nemôžu byť všetci prijaté. Komenského bude prebiehať rekonštrukcia, čiže tá škôlka proste otvorená nebude. Ďalej samozrejme musíme zabezpečiť tak, aby si pedagogickí zamestnanci čerpali aj dovolenku. Každá škôlka by mala byť cez prázdniny zatvorená podľa zákona aspoň 3 týždne na dobu dezinfekcie a čistenia. Takže uvidíme, ako nám to teda vyjde zaradiť tieto deti. Troška nás brzdí teraz to usmernenie, keď máme len 15 detí na triede, skupiny sa nemôžu premiešavať. Na tie prázdniny to bude veľmi teda pre nás také nevďačné, pretože pani učiteľky si naozaj tie dovolenky nebudú mať kedy vyčerpať. A teda neviem, ako zabezpečíme, aby sme aj tie 3 týždne tú škôlku každú dokázali ešte aj vyčistiť. Vedenie materskej školy preto dúfa, že v najbližšom čase by sa mohli uvoľniť ďalšie opatrenia, vďaka ktorým by sa mohli napríklad jednotlivé skupiny detí v rámci jedného elokovaného pracoviska spájať, prípadne by sa mohol zvýšiť počet detí v skupinách.